Dnes je piatok a to znamená 500 eurový challenge. Začínam novú stranu. Kocka hodila 5, takže otvorím 5 boostrov Destined Rivals. Tak poďme trhať a ver mi, chceš vidieť dnešnú poslednú kartu. Začínam biedne, poďme ďalej. OK, jeden hit mám, pozrime sa na tretí balík. Ak ťa tento challenge baví, neváhaj dať like a follow. Super. Pekne sa to vyvíja. Ja však hľadám tieto karty. Zase nič. Poďme na posledný booster. Budeme mať Last Pack Magic? Paráda. Wow. Konečne niečo poriadne. Dnes to celkom dobre padalo. Ak chceš vidieť, ako táto výzva dopadne, sleduj ma aj na budúce.